aké je to, keď celý štadión zýva a menú sa môj hlavaj? Výborné. Asi tak naposledy mal Godlič na 20, si myslím, alebo Rybka u nás na Slovensku, a bolo to výborné, cítil som sa ako keby hrám na Slovensku. Chválil ťa Milan Hočič, asi to poteší. Tak určite poteší, ale dneska by ma viacej potešilo, keby zoberieme tie 3 body alebo 2 minimálne. Tam 41 strel na bránu, celkovo 78. Aký to bol pre teba zápas? Ako výborný, myslím si, že každému brankárovi prospeje, keď na neho ide toľko strel, aj keď tie strely boli väčšinou do oslabenia, čo už nebola taká sranda, ale pomohlo to určite, aby sme sa dostali do tempa všetci, nie len ja. V tých oslabení bolo mnoho, asi si nepamätám, že by nejaký brankár vôbec vychytal toľko to čisté konto presilovka proti Kanade. Bolo ich veľa, lebo robili sme aj si myslím, že zbytočné fauly niektoré, a musíme sa z toho poučiť, aby sme sa nepopálili na tom ďalších zápasoch. Čím pôjde to do ďalšieho zápasu? S tým istým, čo sme išli do dnešného zápasu, odohrať čo najlepší zápas a urvať nejaké body. Si padnú bol teraz dobré tie dva voľná? Určite, hej, pre celý tým si myslím, po tých troch náročných zápasoch, určite padnú tie dva voľná. Ďakujem pekne.